Nepočúvaj, čo kričia oni. Počúvaj, čo píska rozhodca. Čo si mohla očrobovať do piče? Čo si dostane tu? Tak kam mohla dať? Ale keď ju má pri tele a drbne mu ju do tela, tak čo? To je pičovina. Toto isté robil Ondro v bráne, presne, on sa váhal, pod nohy sa ti hádzal, vieš. Šetření si bol asi. Oh, no.
Michal, stiahni sa! Jeden proti! Si mu ju neprihral, more! Ale hrajte! Ja tu nemám čas do piče. 10 minút. Dostávaj, Foglik. Miro, kde ste? A dozadu, vráca. Dozadu, Rado. Thank you.
minút máš minimálne. Ešte 5 minimálne. Nechytajte to do rúk, ono je, nechajte to, radšej sa, ale radšej sa uhni, radšej sa uhni. Radšej sa uhnite, Peťo, lebo vieš. Ja som by som sa uhol takto, že si je bolo. Však dole sa zohnem, ne preboha. Ešte vydrž 2 minúty hrať. Hej! Šmikačka! Za šmikačku dvojka! A máš čas, Míšo! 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 Máš čas! Máš čas! Minuta! Však sa ťa rozčuluje, o tom ide. Mirko, to je taktika, sa to hovorí.
A zrazu ticho, ty kokos, hej. Čo sa stalo?